Priatelia, uvedomujem si závažnosť nášho rozhodnutia. Upozorňujem však, že aj šrobár sa pokúša o niečo podobné. O podobnosti nemôže byť ani reči. Ja viem, že váš, teda náš spoločný program je podstatne odlišný. Mne ide iba o názov odbojového ústredia. Beneš a Šrobár používajú termín jednotný revolučný národný výbor. To nie je len otázka terminológie. Aj my sa budeme opierať o bázu národných výborov, ibaže o ich revolučnosti máme úplne iné predstavy. A pokiaľ ide o ústredie, ako ste sa vyjadrili, pán Ursíny, my navrhujeme obsažnejší výraz. Slovenská národná rada. To zní naozaj pekne. Tradične a odbojne. Aj Štúrovci mali Slovenskú národnú radu. Máte pravdu, ďakujem. Tradícia je pekná vec, ale nám nejde o kriesenie národného programu z minulého storočia. My chceme viac ako Štúrovci. Preto aj pomenovanie musí vyjadrovať reprezentatívny charakter orgánu, ktorého úlohou je viesť celý národ do boja proti fašizmu. Slovenská národná rada musí vziať na seba zodpovednosť za osud nášho ľudu nielen v tomto boji, ale aj po ňom. Obávam sa, že vzniknú nedorozumenie a konflikty medzi vedením domáceho a zahraničného odboja. Na medzinárodnom a vojenskom poli uznávame presa Beneša. Na domácom poli chce pán prezident forsírovať akýsi provizórny odbojový orgán, ktorý mu po príchode domov pekne krásne odovzdá všetku moc. A pokiaľ ide o zahraničný odboj, treba brať do úvahy aj Moskvu a komunistickú časť londýnskej emigrácie. V poriadku, ale potom by mal pán Gottwald pôsobiť na jednoznačnú orientáciu všetkých komunistov v zásadných otázkach, ako je samostatnosť republiky a slobodná vôľa budúceho režimu. Máme na mysli upriamenie vašich ľudí na sovietský vzor. No, to sú iba také ojedinelé prípady. Rozhodujúce budú ustanovenia, ktoré príjmeme v súvislosti so spoločnou prípravou ozbrojeného vystúpenia, ako aj o tom, že na oslobodenom území prevezme Slovenská národná rada všetku politickú, zákonodárnu, vojenskú a výkonnú moc. No, potom nám už nič nestojí v ceste, aby sme uvažovali o paritnom zastúpení predstaviteľov komunistického a občianskeho odboja v Slovenskej národnej rade. Československé vyslanectvo v Moskve 12. decembra 1943. Pred niekoľkými hodinami podpísali v Kremli zástupcovia Československej republiky a Sovietskeho zväzu dokument historického významu. Uzavreli spojeneckú zmluvu o priateľstve, vzájomnej pomoci a povojnovej spolupráci. Přátelé, dovolte, abych vyjádřil, k jakému přesvědčení jsem po rozhovorech s nejvyššími představiteli zde v Moskvě dospěl. Sovětská vláda je si plně vědoma mezinárodního významu naší republiky. Záleží na tom, abychom po skončení této války byli státem vnitřně silným a co nejlépe zabezpečeným z mezinárodního hlediska. Proto podporuje naše požadavky na obnovu hranic z doby předmíchovské, na odsun Němců a Maďarů z našeho území, na potrestání domácích zrádců a kolaborantů. Smlouva plně respektuje naši státní suverenitu a vylučuje jakékoliv zasahování do vnitřního uspořádání našich poměrů. Pojednání s ostatními významnými spojenci je to další pevná záruka našeho vítězství. Vy zde v Moskvě začínáte spochybňovat samotný princip Československé národní jednoty. Prosím? Děkuji. Ale o to přece vůbec nejde, pane prezidente. Vy přece dobře víte, že my jsme nikdy nesouhlasili s vaším principem čechoslovakismu. Nám jde o takovou státnost, ve které si budou Češi a Slováci naprosto rovní. Už několikrát jsem prohlásil, že o poměru Čechů a Slováků rozhodneme až po skončení války. My se však už nyní stavíme naprosto nekompromisně za oficiální uznání slovenského národa na sebeurčení. Já osobně uznávám koncepci jednotného československého národa. Prosím, to je můj subjektivní názor. Jako takový nemusí být překážkou uspořádání našich poválečných poměrů.
My komunisté v tom vidíme překážku už dnes. Zejména při rozvíjení domácího odboje. Myslíte? To vaše právo na sebeurčení si mnozí Slováci mohou a také budou vysvětlovat po svém. Ano, mnoho Slováků je pro svou vlastní samostatnost. Národní a státní idea jdou vždycky společně. Ale teď jim svítla naděje, že ta mladá republika bude lepší. Že zajistí celému národu bezpečnější existenci než klérofašistický režim. Nemíním se unáhlit. Nemíním tolerovat, co se stalo. Ale ani předem honorovat to, co si přejeme, aby se stalo. To není otázka dobré vůle, pane prezidente. To je skutečnost, k níž je nutno zaujmout naprosto jasné stanovisko. Já je zaujal a nehodlám ho měnit. A co když se ze slovenské otázky stane politický bumerang? My můžeme být pouze v takové vládě, která nebude opakovat chyby z první republiky. Počítám s vaší spoluprací, nikoli s opozicí. Ale v každém případě musíte počítat s naší komunistickou zásadovostí, pane prezidente. No, toto znenie dohody by mohlo byť už definitívne. Môžem vás poprosiť. Ideové smery na Slovensku, ktoré ju po 6. októbri 1938 zotrvali na zásadách protifašistickej demokracie a viedli dodnes aktívny odpor proti politickému, hospodárskému a kultúrnemu znásilňovaniu slovenského ľudu a ktoré dnes reprezentujú skutočné zmýšľanie všetkých vrstiev slovenského ľudu, dohodli sa na vytvorení spoločného politického vedenia, ktorým bude Slovenská národná rada, ako jediný reprezentant politickej vôle slovenského národa doma. Úlohou a cieľom Slovenskej národnej rady je jednotne a centrálne viesť boj slovenského národa za odstránenie nacisticko-nemeckého diktátu, vykonávaného domácimi uzurpátormi politickej moci. V príhodnej chvíli prevziať všetku politickú, zákonodárnu, vojenskú či administratívnu výkonnú moc na Slovensku, a vykonávať ju podľa vôle ľudu až do tej doby, kým slobodne zvolení zástupcovia nebudú môcť všetku moc prevziať. Slovenská národná rada bude vo svojej činnosti postupovať v dorozumení s československou vládou a celým zahraničným odbojom. Želáme si, aby národ slovenský a český, ako najpríbuznejšie slovanské národy, utvárali ďalšie osudy v Československej republike. V spoločnom to štáte Čechov a Slovákov a na podklade princípu rovný s rovným. Želáme si úzku spoluprácu so všetkými slovanskými štátmi a národmi, menovite so Sovietským zväzom, v ktorom vidíme záštitu slobodného života. Vnútorné usporiadanie budúcej republiky má byť demokratické. Majú sa však vykoreniť všetky tendencie fašistické, rasistické, totalitné a také, ktoré budú v rozpore s týmito zásadami. Je potrebné vystriehať sa omylov a chýb z minulosti. Myšlienku demokracie treba preniesť a prehlbiť i na pole hospodárske a sociálne tak, aby rozdelenie národného dôchodku medzi všetko obyvateľstvo bolo čo najrovnomernejšie, aby život každého občana bol ľudský a dôstojný. Kultúra, školstvo a výchova majú byť vedené spomenutými zásadami. Zachovaná má byť sloboda náboženských vyznaní. Vylúčený má byť však vplyv cirkví na smer a vedenie štátu. O definitívnej úprave týchto otázok rozhodnú, a to menovite o ústavnoprávnej úprave pomeru slovenského národa k národu českému. Zo slovenskej strany výlučne slobodne zvolení zástupcovia. Bratislava, Vianoce 1943.